Čistota pol života. A platí to samozrejme aj v domácnostiach. Hoci nám už dlhé roky znepríjemňuje život prach a špina, vďaka výdobytkom techniky sa teraz proti nim dá už oveľa ľahšie bojovať ako v minulosti. Zvlášť, ak je vo vašich rukách zbraň v podobe vysávača z radu Xtreme od spoločnosti Siemens. Medzi týmito zaujímavými domácimi pomocníkmi tak môžeme nájsť aj výkonný model VS-Z6 XTRM 11. Tento vysávač si aj pri poriadnom výkone 1800 W zachoval zníženú hlučnosť na úrovni 75 decibelov. Je to umožnené vďaka patentovanému systému, ktorý upravuje prúd vzduchu cez technológiu Efficient Air Dynamics. Pomocou nej dosahuje sací výkon takmer neuveriteľných 50 litrov za sekundu. Takému výkonu sa prach rozhodne neskrie, ani v koberci s poriadne vysokým vlasom. Nasávaný vzduch nesie nečistoty do sáčku s objemom 5 litrov. Ten má 5 vrstiev, z ktorých 5 slúži ako filter na mikročastice. Filter ale nezachytí častice, ktoré sú menšie ako mikrón, a preto je vo vysávači ešte aj HEPA filter. Ten filtruje vzduch, ktorý sa vracia z vysávača do miestnosti a dokáže zachytiť čiastočky veľkosti len 3 desatiny mikrónu. Technológia je určená hlavne pre alergikov. Reguláciu výkonu má na starosti digitálna technológia, aj keď v tomto prípade sa nastavuje pomocou manuálneho otočného ovládača. O výkone vás informujú LED indikátory, umiestnené hneď vedľa ovládača. K praktickým vylepšeniam pribudli gumené pásiky okolo tela vysávača, ktoré chránia prístroj, ale samozrejme aj samotný nábytok pred nárazmi spôsobenými rázným vysávaním. V teleskopickej trubici pribalil výrobca aj štrbinový nadstavec a rovnako nadstavec na tvrdé podlahy. Tie sú uložené pod nenápadným praktickým krytom priamo na tele zariadenia. Otočné kolieska a spevnená hadica určite uľahčia pohyb tohto bojovníka po vysávanom priestore. Akčný rádius je vďaka 9-metrovému káblu posunutý na hranicu 13 metrov. Jednoducho Siemens VS-Z6 XTRM 11 vám vďaka svojej tichej sile ušetrí čas, ktorý by ste inak strávili opakovaným vysávaním. Svoje označenie Xtreme si teda právom zaslúži.